Potom mi to pošleš. Hej, dá sa potom posťahovať. No, jasné. Boli ste nedávno. Mojou mamou. A s Natálkou, keď sme šli. Medzi vojnami a za nimi ostal prázdny kaštiel. Ten sa potom po vojne zasúky a pomodlí. Medzi nimi astrologický stolík mal nazývam na astrologickom. Našivci mali kúpeľne napríklad v týchto rotundách, ako po stranách. To čo za gauč? To čo? To je katolík dobrého majstra. Takže nepoškodili ten stolík. No a majstrovskú prácu si môžete porovnať aj na tých zrkách. No a tu máme 200-ročné. Celý je ten nomádsky koberec, ktorý je tam na zemi, ten je teda zo spredeného východu. Z nejakých mužských plánov. Dívali sa dovoľne pobíjali a rozprávali, dodávali sa. Mali tie krvie, Asi mali, hej. Zachovali krv, ktorý nebol zamorovaný, keď je to zeraný v dávu. Kolman bol aj členom Slobodomorského. To bola židovská rodina z Piskanovej vsi. Kúsek je Panská spálňa, hej? Panská spálňa, tie kúsek lepko náražovali. Aby mali niečo do svojich kabinetov, tých kabinetov, ktoré aj poklady do svojich predkov.